Сейчас ты мрдофу! Добре, добре, ты порядок. Чифа я допрашила! Садай, садай. Клут, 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 клут. Садкайся. Но, но, но. Пекне фигурки, чё то есть? То есть шах. Шах. А чё те фигурки робя? Ну, ви гадзуй остатне. Ако? No, Božinku, ty kým sa vykoktáš, tak ja machom obrastiem a tu mi narastie takýto krásny velikánsky tulipán. Chlapi, vie niekto hrať šach? Dobre, tak vysvetľuj, ale pohni si mekotá. No, za základ je po poistiť si všetko minimálne dvakrát. A ako to myslíš, a? No, zi. Zita? Zi. Zich! Zizitov! Zicherung! Zicherung? A to by som nebol býval uhádol. Aj trikrát. Veža rovno, strelec krížom a kondo elka. Kondo elka. Počkaj. Myslíš, ako keď sme šli prepadnúť Čomloniho vozí so striebrom? A pandúry boli po ceste rozostavení na troch miestach tak, že kým by sme stihli prepadnúť jednu vartáž, druhá im stihne prísť na pomoc? Presne tak, preto sme sa ani k vôzom nedostali. Ďuri, daj sem mapu uhrov. A čo ti zasa ide hlavou to? Neodvrávaj, Ďuri, toto je vyššia hra. Toto je hra o tróny. Si krásne krásna, viem. Viete, čo mi môžete? Ja si tu môžem troniť, ako ja chcem. Barbary.